Fajná je. No. Milujem fazulu. Trošku mi nechaj. Papi, to nemyslíte vážne. Toto je vážna situácia. My tu strieneme na bohviakých nebezpečných grázlov. Vy si tu normálne robíte piknik. Ale veď sa už nerozšuluj, Krišo. Veď som tu iba na chvíľu. Aspoň vám, bažantom, helfnem ako starý pašerácky mazák. Čím je nás tu viac, čím sme nápadnejší. To by si ako starý pašerácky mazák mal vedieť, nie? No, oči. Krišo má pravdu. No. Mal by si ísť, či tu navyše. Dobre, dobre, veď už idem, len dojem fazul. No, ty si mi nič nenechal? Veď som ťa o to prosil. Ja, tak, ale ja som bol hladný, oči. No, ale už bežkaj domov, bežkaj. Ja nie som hladný. Kedy mi tvoja matka navarila niečo také ako teraz? Chlapi, kedy? Veď ticho, čo ste sa zbláznili? Tu budete takto hulákať, tak sme tu dva dni strávili v prachu úplne zbytočne. Na milu, Jarmilu. Pravdu má, chod domov. Dobre, veď už idem, len vyčvachtám káčera. To čo žerete, že furt musíte chodiť šťať? To sa opýtaj Svetlany. Tá do nás pchá chlorofil. Potom mám plnú cisternu. Ticho, no je toto možné. Počúvaj, to čo malo byť? S tým obedom, to si na ďalšiu hliadku akože objednáš čo? Pizzu? Hej, ticho. Počuješ to? Wow, vy ste sa tu kde zjavili, čo? Máme na vás pár otázok. Hej.